Ľubomír Višňovský sa včera objavil na obľúbených bratislavských jazerách. Že by som prišiel okukovať pekné baby v plavkách? Detský sviatok si nenechal ujsť ani Ľubo Višňovský. Ten si dodnes veľmi dobre pamätá na najkrajší darček, ktorý dostal chudnú deti. Pri Ľubu som dostal prvú takú zahraničnú, vtedy zabony sa dalo kúpiť a tak. Tak ja som mal strašne dlho, asi 10 rokov. Vzdal sa jej údajne, až keď prišiel medzi seniorov. Dovtedy som mal, dá sa povedať, tú jednu príľubu, z ktorú mám odloženú dodnes a pre mňa to boli najväčšie darčeky. Dodnes si ale veľmi dobre pamätá aj na iné výhody, ktoré sa mu dostávali vždy 1. júna. Nemusel som ísť do školy a mohol som ísť hrať niekde hokejbal alebo hokej, tak pre mňa to bol najväčší darček. Svoje ratolesti už rozmaznáva o čosi viac. No tak oni chcú každý deň hračku. Ako taká doba je, že vlastne táto a dneska som ešte hračku nedostal. Tak máš dve, čo tretie? Zatiaľ stačia dve a zatiaľ si ich užívame a je s nimi, je ich až. Napriek tomu sa rozhodol, že pod svoje krídla zoberie iné deti, ktoré možno v živote nemajú toľko šťastia. Tak je strašne veľa detí, napríklad v juniorských kategóriách sa im niečo nepodarí, zlomí ich to aj psychicky a skončia s tým hokejom alebo s nejakým športom. A potom mne ich je strašne ľúto, čiže okrem toho, že finančne tak budem podporovať, tak dá sa povedať, že môžem sa s nimi aj stretnúť a proste podporiť ich aj mentálne. Nikto by sa nemal vzdávať a tak ako detičky ani Ľubo sa koncom svojej profesionálnej kariéry nevzdáva športu, len venovať sa mu bude trošku inak. Uvidíme, do akých rozmerov sa to až dostane, takže som strašne zvedavý aj ja sám. Alexandra Orvíská, Televízia JOJ.